Extraliga žien pokračovala tretími zápasmi nadstavbovej časti. Novomešťanky stále čakajú v skupine o prvé a štvrté miesto na úvodný triumf, keď v prvých dvoch dueloch nestačili na Pezinok a Nitru. Prvý cenný skalp chceli získať na pôde aktuálneho majstra Slávie Bratislava. Novomestské volejbalistky čakajú na úvodné nadstavbové víťazstvo, keď v prvých dvoch dueloch podľahli Pezinku a po 5-setovej bitke aj Nitre. Napraviť to chceli v treťom dueli nadstavby, v ktorom cestovali na pôdu aktuálneho majstra Slávie Bratislava. Prvý set bol vyrovnaný do stavu 16-16, od tohto momentu prevzali iniciatívu Novomešťanky a ujali sa vedenia po výsledku 25-18. Druhý a tretí set ovládli slávistky, ktoré zlepšili hru a po setoch na 18 a 10 bodov viedli 2-1. Novomešťanky si však vynútili tiebreak, keď vo štvrtom sete dominovali jasne 25-13. Piaté dejstvo bolo vyrovnané do stavu 8-7. Od tohto momentu prevzali iniciatívu domáce hráčky a po výsledku 15-9 uštedrili majsterky Novomešťankám druhú tiebreakovú prehru v nadstavbovej skupine o prvé a štvrté miesto. Babi musíme pochváliť, pretože to bol dobrý zápas a naozaj bojovali. V úvode zápasu, v podstate úvod zápasu nám vyšiel, pretože sme na Slaviu nabehli dobrým servom a dodržiavali dievčence taktické pokyny, takže prvý set sme vyhrali, v druhom sete sme sa ťahali tak do polky, potom už nám v podstate rozhodcovia trošku nás rozladili a tým pádom slavistky prebrali úlohu a vyhrávali potom 2-1, čiže ten tretí set nám nie celkom vyšiel, ale dievčatá musíme pochváliť, lebo sa dostali do toho zápasu opäť a v štvrtom sete sme už boli v podstate pripravené na tiebreak. Naozaj aj pre divákov je to dobrý volejbal, pozerateľný a škoda len, že sme nehrali na domácej palubovke, lebo my máme fantastický fanklub a myslím si, že aj rozhodcov, ktorí boli, by som povedala, trošku dneska horšie proti nám naladení, tak mohlo to byť zaujímavé aj z tejto strany, také emotívnejšie. Najbližšia príprava, ktorá zhráme v stredu s Trnavou o 17. v športovej hale. Najbližší ligový zápas čaká na Novomešťanky počas 1. februárovej soboty, keď budú od 18. hostiť v domácom prostredí aktuálne líderky Extraligy z Pezinka. David Cvitač, Televízia Pohoda.